Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Nedávno vyšla kniha Carmen, skutočný život Hany Hegerovej. Autor Tomáš Padeviet. Váhal som, či si mám tú knižku kúpiť. Myslel som si, že o tej mimoriadnej žene viem všetko. Najprv som ju roky obdivoval, potom som s ňou spolupracoval a mali sme krásny vzťah. Dvaja muži jej života, Dalibor Heger a Jan Roháč, boli moji priatelia a učitelia. Pre istotu som zavolal môjho kamaráta a vydavateľa Jurka Hegera. To nie je zhoda mien. Juraj je Daliborov syn z druhého manželstva a s Carmen, ako ju volali priatelia, mal nádherný vzťah. Mám to čítať? Spýtal som sa nedôverčivo. A Juraj povedal, určite. Nie je náhoda, že sa rozhodla, že jej životopis môže výjsť až po jej smrti. Tak som si tú knihu kúpil a po dlhom čase som také písmenka nedokázal pustiť z ruky. Čítal som hlboko do noci a neveril som svojim očiam. Povedala o sebe všetko. Hana Hegerová mi v istom veku svojimi pesničkami dala viac ako vysoká škola. Ako človeka ma očarila tým, že som stretol živú šanzonierku v tom temne žiarivom slova zmysle, aké to slovo malo vo vtedajšom Československu. Pesničky sa vtedy rozdeľovali na piesne a šansóny. Vo francúzštine to znamená jednoducho pesnička. Ale u nás bol šanson spojený s menami ako Charles Aznavour, Gilbert Beko a Edith Piafová. Ak si niekto zaslúžil byť považovaný za šansonierku, tak to bolo povýšenie do šľachtického stavu. Byť šansonierka to vyvolávalo úctu, obdiv, rešpekt a štipku pekelnej arómy. Prostredie, v ktorom sa šansonom darilo, bolo prítmie s bodovým reflektorom a príchuťou francúzskej neresti. Hana Hegerová mala všetko, čo robí spevačku šansonierkou. Často účinkovala v zahraničí a v parížskej Olympii bola ako doma. Fantasticky spievala a priniesla si zvonku spôsoby, ktoré sprevádzali jej vystúpenia, ale používala ich aj v obyčajnom živote. Bola náročná, občas naladová, dokonalá profesionálka s bohemskými manierami. Hovorievala mi, Boris, nemala som si za čo kúpiť jedlo, ale voňavku som musela mať od Diora. V šatni mávala namiesto lekárničky fľašu najlepšieho koňaku Martel. Veľa ju naučil režisér Jan Roháč, napríklad, aby vždy spolupracovala s tými najlepšími. Hana Hegerová mala okolo seba skvelých autorov a vždy zo pár dobrovoľne slúžiacich nadšencov. Bola to medzinárodná hviezda na hrbolatom domácom ihrisku. Nebola namyslená ani arogantná, ale poznala svoju cenu. Bola talentovaná, usilovná a hlavne našla v sebe silu ísť žiť a spievať do Prahy. Na Slovensku to mohla skúšať rovnako vášnivo a presvedčivo aj 1000 rokov a nikam by sa nebola dospievala. V Prahe získala niečo, čo sa nedá ani kúpiť, ani vybaviť. Obdiv, rešpekt a úctu a titul První dáma českého šansonu. Rytmus a svetla reflektoru. Proky, proky, proky. Skvelý pražský novinár Rudo Křesťan mi raz povedal, Borisi, Praha je krúta, ale když to ustojíš, tak te bohate v odmení. Ale čo ak to neustojíš? Pražania vedia byť úžasní, ale vedia byť aj pekné svine. V Prahe som žil, mal som tam zaujímavé zamestnanie aj slušné bývanie. Stýkal som sa s ľuďmi od divadla, s muzikantmi a v pivárniach s chlapmi od závozníkov po penzionovaných profesorov filozofie. Po pol roku sme sedeli s tou istou partiou ako každý týždeň. Po niekoľkých pivách sa ku mne naklonil slávny český novinár, svetobežník, výborný chlap a zložil mi akože poklonu. Borisi, ty si tak senzačný kluk, ty už si skoro ako kdyby si byl Čech. Človek, ktorý bojoval za práva každej rasy a náboženstva, žil v predstave, že Slovák je iba vývojové štádium k češstvu.
Ani Jan Verich bohvie ako nemiloval Slovákov. Mal s nami vraj veľmi zlé skúsenosti z vojnového pobytu v Amerike. Ale ku koncu života miloval Lasicu a Satinského. Jana Roháča považoval za svojho syna. To sú tie absurdity. Praha je tretie najväčšie slovenské mesto po Bratislave a Košiciach. Žije tam viac ako 100 000 Slovákov. Nikoho nenútia sa tam presťahovať, ale skúsenosť je to dosť drsná. Pražania nie sú bohvie ako empatickí ani medzi sebou. Ja neviem o žiadnom inom národe, ktorý by sa oslovoval nadávkou. Hele vole, ty vole, vole vole, majú to v sebe. Lenže medzi sebou si tak hovoria obrazne a voči nám pričasto úprimne. Na prvý pohľad sa zdá, že všetci prišielci zo Slovenska máme v Prahe rovnaké podmienky. Ale po dlhodobom pobyte som zmenil názor. Pre mužov je najlepšie vtrhnúť do Prahy ako bojovníci horského kmeňa, narobiť kucapacu, zobrať si, čoho sa nám žiada a zmiznúť skôr, ako sa oni spamätajú. So Slovenkami je to celkom iné. Tam, kde sa Slovák v Pražskom mori dusí, naše ženy práve začínajú dýchať. Slovenky príchodom do toho veľkomesta ožijú, rozžiaria sa a skrasnejú a získajú sebavedomie. My vieme, že si to zaslúžia. Ale ich úspech v Prahe je aj v tom, že Slovenky sú pre českých mužov neodolateľné. Nepochybujem, že taká Andrea Babišová by si mohla vyberať, či chce zostať premiérkou alebo byť českou prezidentkou. Hana Hegerová vošla do Prahy ako svetlo do lampy. Konečne sa cítila medzi svojimi a mala okolo seba fajnšmekrov, ktorí ju dokázali oceniť. Predstavme si hypoteticky, že by bola zostala na Slovensku ako herečka v Žilinskom divadle alebo ako spevačka v bratislavskom kabarete Tatra Revue. Hana Hegerová a Vlastina Svátková naozaj začali žiť až v Prahe. Zviditeľnili sa, našli svoje ja a zdesaťnásobili ho. Otázka, čím by boli, keby zostali doma, je legálna. Ale odpoveď je ťažká. Asi mal pravdu Rudo Křesťan. Praha je krutá, ale když ji ustojíš, bohate te odmení. Potkal som ťa jednou na ulici v Blavie. Vlastina Svátková. Výborné meno pre herečku aj pre spisovateľku. Vlastina. Netuším, z akého kalendára to meno pochádza a ako sa ocitlo na Myjave, kde sa tá dievčina narodila. A to nie je všetko. Ona je Vlastina Svátková. V tom mene je aj celkom nezvyčajná pirueta krásneho mena Vlasta, kus vlastenectva a koncovka úplne senzačná, ako istina a hostina. O priezvisku ani nehovorím. Svátková, to je priezvisko za $1,000,000. Navždy sa zachová v pamäti Svátková. Dievča s takým menom si nemôžete nevšimnúť. Nedá sa na ňu zabudnúť. Najprv si ju nedokážete zapamätať, ale trápi vás to, lebo tá Vlasta Vlastina je krásna. Krásna zvláštnym trblietavým spôsobom, ktorý mužom prudko zlepšuje pamäť. Samozrejme, že jej kompletné meno by pristalo akejkoľvek nevýraznej žene stredného veku, ale tým, ako Vlastina vyzerá, aká je talentovaná a fotogenická, celé to dostáva iný rozmer. Každý pekný vtáčik sa oveľa radšej nechá uloviť na trblietku ako na holý háčik. Vlastina Svátková je ten typ krásnej ženy, ktorá vojde do miestnosti a všetci muži spozornejú a dúfajú, že osud má konkrétne pre nich dáke milé prekvapenie. Prvý raz som ju videl vo filme Gangster K. Hrala zlosinovú manželku a ja som si hovoril, kde tí Česi nabrali takú bohovskú čučorietku. Viem, že aj vy ste ju už videli, iba si ju nedokážete okamžite zaradiť. Vyzerá rovnako výborne, ale za každým ináč. Pripravte si v hlave Photoshop a spravte si kombináciu toho najlepšieho s Cameron Diaz vo filme Maska a z Magdy Vášariovej v Postřižinách. Máte? Tak si ešte nasadte filter, ktorý má taký efekt, ako kedysi mávali benátske zrkadlá. Že jej pekná tvár je takmer neviditeľne na okrajoch obklopená tajomnou žiarou, akú mávali Marlene Dietrich a Marilyn Monroe.
Tomu prirovnaniu k Marilyn som sa chcel za každú cenu vyhnúť, lebo tu milovala kamera, ale v očiach mala prázdno. A vlastina má bystrý kukuť značky Aňa. Lenže Aňa je už ako herečka strašne opozerania. Vlastina pôsobí na plátne čerstvo nevinne aj hriešne ako orosené jablčko. Mám na mysli to, čo robila Eva s ovocím, ktoré dostala od hada. Vlastina ovláda všetky triky, ako byť kamoška od susedov aj osudová záhada. Miluje ju fotoaparát aj kamera. Ona výborne pracuje s Ofinou. Je vyložene Ofinová. Má krásne, nevinné a pritom prísne oči predčasne dospelých dievčat. Mohla by byť DiCapriova budúca alebo bývala. Je z toho vzácneho krdľa medzinárodných krasotín, o ktorých si nemôžete byť nikdy istí, či musia byť o 9. doma, alebo sa s ňou odveziete na vyhliadkovú jazdu pred peklím. Prekypuje energiou, ktorá ju vyniesla z Mijavy až ku hviezdám. Nikdy nemôžete vedieť, či to, že vás prijala medzi svojich, bude to najlepšie alebo najhoršie, čo ste v živote zažili. Ja si myslím, že aj. Není také bolesko, není také bolesko, ja nie, to by ja chcem, za to sa nevázi. Kým som nezatúžil mať Vlastinu v Pálenici ako hostia, nevedel som o nej takmer nič. Zaujala ma, ako zažiarila na televíznej obrazovke vedľa herca Hinka Čermáka. Ten celkom nečakane vyskočil z hereckého skladu do prvej ligy a každého vedľa seba zatieni a zožerie. To je na samostatnú úvahu, ako tento pomenší plešivý chlapík už v rokoch vystrelil z Davidského divadla a ukradol si pre seba postavy ťažkých frajerov, sympatických darebákov a drsných vyšetrovateľov. V Lopej na Lašťaku sa kedy si z ničoho nič objavil kohút, z ktorého mali rešpekt deti aj dospelí. Nikoho a ničoho sa nezľakol. Aj veľkému chlapovi hrozilo, že kohút zatrepoce krídlami a ďobne vás do ksichtu. Takého dokáže zahrať Hinek Čermák. Nebyť pred kamerou pri takom kohútovi obyčajná sliepka, to chce profesionálku a božiu prostotu súčasne. Vlastina pri Hinkovi Čermákovi žiarila. Nie napriek tomu, že nemá hereckú školu, ale práve preto. Vyštudovaný herec príde na filmovačku z dabingu alebo z televízie, na skúške na pol plynu urobi svoju prácu, ale myslí na večerné predstavenie a na to, že má auto v servise. Vlastina nikdy nevypína. Ona hrá 24 hodín denne. Je svoj scenarista aj režisér. Už dávno si vytvorila postavu, v ktorej sa cíti doma a stále ju zlepšuje. A pretože jej to bolo málo, tak má v sebe celý herecký súbor s rovnakou vášňou hra filmovú hviezdu, čisté dievča z Mijavy aj líšku bystroušku. Veľkorysú spisovateľku, náhodne oslovenú šperkárku, dramatickú skvelú matku aj neznesiteľne milujúcu osudovú ženu. Všetky tie úlohy sú hlavné a okrem scenára a režie je sama sebe najdôležitejším divákom. V tom najvyššom nasadení ju udržuje to, že sama sebe o dušu tlieska aj sa vypíska. Je súčasne nadšená aj sklamaná, suverénna aj neistá. Odkiaľ to viem? To keby som vedel. Jednoducho to cítim. Trošku jej závidím a veľmi jej doprajem. Čo môže byť úžasnejšie, ako žiť toľko paralelných životov a prepínať medzi nimi? Vlastina Svatková píše senzačné knihy, ktoré vychádzajú vo veľkých nákladoch a sú stále vypredané. Viete, kto jej ich vydáva? Ona sama. A o tom niečo viem. Pár ľudí pritom prišlo o gate. Viete, akú fintu na čitateľov používa? Vo svojich knihách o sebe prezradí aj také veci, ktoré nepovieme ani farárovi pri spovedi. Tým, ako o sebe povie všetko, necháva si pre seba to podstatné. Viete, aká je naozaj, ako sa jej práve zachce? Keď si Amadeus Mozart skúšal nové parochne, tak sa mu páčili všetky, povedal. Škoda, že nemám tri hlavy. Koľko ich má Vlastina Svatková, to nevieme, ale dokáže zahrať, že iba jednu, a to veľmi peknú. Predstavujem si taký obraz. Uprostred je zdroj vysokého napätia. Na ňom je výstražná tabuľka. Pozor, dotýkať sa je životu nebezpečné. A okolo ležia zasiahnutí, ktorí neodolali.
O chvíľu Vlastinu zavoláme do Prahy. Ale ešte predtým malá pikoška. Asi aj vás zaujíma, prečo sa tak volá Vlastina. Nakoniec mi to prezradila. Ale musel som sľúbiť, že si to nechám pre seba. Ale nie, je to úplne prozaické. Bola pokrstená ako Vlasta. Ako si sa s tým menom nespriatelila, stáva sa. Potom sa vydala a jedna z jej českých svokier ju začala volať Vlastino. To sa jej zapáčilo a Vlastinu prijala za svoje meno. Také jednoduché to bolo. Preto mnou, za mnou, idem. You are so beautiful. Na úvod niekedy stručne, ale niekedy aj zoširoka predstavujem svojho hostia, jeho umením alebo profesiou. Kým a čím je žena, ktorú som si pozval, to si musíte vybrať sami. Voláme do Prahy, na telefóne je Vlastina Svátková. Dobrý deň. Dobrý deň. Chcem sa vám poďakovať za knižky, ktoré ste mi poslali. Ja som mal pre vás najlepšiu možnú zlú správu, že vaše knihy sú na Slovensku vypredané. Gratulujem. Ďakujem, to som ani nevedela. To, čo ste mi poslali, som zhltol a dozvedel som sa niečo dôležité. Ja som vás vnímal ako herečku, ktorá niečo napísala. Som si hovoril, možno len v denníku zmenila mena, to sa tak robí. Ale vďaka vám som zistil, že vy ste profesionálna novinárka a spisovateľka, ktorá občas zažiarí ako herečka. Čo ste podľa vás? Ak mám byť úprimná, tak viac sa vnímam ako spisovateľka, aj keď to je také odvážne, ale lepšie mi je pri písaní ako pri hraní, lebo pri hraní cítim trému a stres a mám pocit, že tam nepatrím. Kedy si bol v Československu veľmi úspešný jeden sovietský film o mladom mužovi, ktorý sa rovnako dobre cítil na zemi aj pod morom. Volalo sa to Človek obojživelník. Vy píšete výborné knižky, hráte vo filmoch a vytvárate krásne šperky. Ako voláme trojživelníka? Niekde som čítala, že renesančná žena. Alebo ho voláme Vlastina, slovenská Češka a Česká Slovenka. Otec Morava, ešte k tomu. V jednej zo svojich kníh píšete, že vo vás žije veľa rôznych osobností. Aké? To najbližšie pozná ten, kto so mnou žije. Môj partner povedal, že všetci ťa majú radi, dokiaľ ťa nepoznajú. Takže asi sa so mnou nedá úplne jednoducho žiť, lebo nutím k výkonom a k aktívnemu životu. A zároveň si potrebujem odpočinúť a vnímať ten život v jednoduchosti. Takže som taká komplikovaná žena, hľadajúca jednoduchosť a rovnováhu. Ktorá je vo vás tá zlá? Ja sa učím byť zlá. Keď som bola na jednej terapii u výbornej psychologičky, tak ma učila používať zlobu alebo rozčúlenie a aplikovať ho do praktického života, lebo ja som si vždy myslela, že keď sa prejavím v tejto emócii, tak je to nežiaduce a ľudia ma nebudú mať radi. Kto je to hustenka? Hustenka, to je taký... To som že vraj ja, povedal môj bývalý muž. Možno preto je bývalý. Viem, čo mal na mysli. To sú ľudia, u ktorých nie ste si istí, či ste radšej, keď ich stretnete, alebo sa s nimi konečne rozidete. Čo je vo vás ešte stále mijavské? Asi všetko, aj ten tvrdý prízvuk, ktorý ma tak jednoducho aplikoval do češtiny a stále tam chodím za rodičmi a navždy budem kopaničiarka. Keď sme spolu pred týždňom telefonovali, mali ste problémy s chrbticou. Už ste v poriadku? Ja si myslím, že ešte úplne nie a že vraj už ani do konca života nebudem a že sa s tým musím naučiť žiť. Naučiť sa znovu chodiť, sedieť a cvičiť. Ja o chrbtici všeličo viem, trápim sa s ňou celý život. Tak, ako som vám cez telefón dával rôzne praktické rady, napríklad, aby ste si dali varené víno a dva acylpiriny a vyležali to a vy ste mi povedali, haha, ja sa musím starať o tri deti. Ako ten deň dopadol? Dala som si tie acylpiriny a víno nie, to až večer, keď deti zaspali. Ale zabralo to, zafungovalo to a naozaj sa mi uľavilo a druhý deň som už mohla dokonca aj šoferovať. Toto je lekárske tajomstvo, ale vy ste ho povedali mne. Vraj problém s chrbticou bol ten, že vám okolo platničky niečo chýba. Ale že sa s tým dá žiť. Čo vám ešte chýba? S čím na sebe nie ste spokojná?
je asi veľa vecí, ktoré mi ešte chýbajú a myslím si, že je to dobré, že nie som ešte sama so sebou spokojná, lebo ak by som bola, tak by to bolo asi zvláštne. Takže ma stále niečo nutí sa zlepšovať a hľadať tú rovnováhu v živote a myslím si, že to je asi to, čo mi najviac chýba, je tá rovnováha, za ktorou sa neustále ženiem a ktorú hľadám. Poznám tie typy. Vy ste spokojná, iba nespokojná. Áno, áno, lebo inak povedané, ty nebudeš nikdy spokojená. Áno, to počúvam často. Kamera vás miluje. Všetci sa vám pozerajú najmä do tváre. Kto si všimol, že máte krátke nohy? Ja a moji spolužiaci na základnej škole. Vtedy neviem, deti sú také najkrutejšie, to asi vieme, že aj sú najúprimnejšie a najviac kruté, lebo povedia tú pravdu, ktorú dovtedy sme ani netušili, že taká je. No a potom aj moja mamina, ktorá tu určite myslela dobre, tak ma chcela ušetriť asi nejakým výsmechom, tak mi povedala, nie, ty nemôžeš nosiť krátke sukne, ty máš škaredé nohy. Tak som ich asi 10 rokov nenosila. Milá mamečka. Áno. Páčilo sa mi, keď pani Hana Hegerová hovorila o svojej postave, že je spokojná, lebo má aj pred domom, aj za domom. To, čo vy máte pred domom, to sme videli vo filme dvakrát. Nádherné. To za domom máte také modelkovské, takže vy ste inteligentní krasavice. Ďakujem. Vy ste experimentovali so svojou hmotnosťou. Dostali ste sa na 47 kíl. Ja som v rámci prípravy na môj román Veverka navštívil psychiatriu a chcel som vedieť niečo o poruchách potravy. Rozprával som sa s dievčatami, ktoré sa tam liečili. Boli neuveriteľne pyšné. Povedali, že doktori tvrdia, že bulimičky sú najinteligentnejšie pacientky na svete. Mm-hmm. Ako ste vnímali, keď už sa vám to naozaj podarilo takmer zmiznúť? Vnímala som to tak, že som vlastne na seba bola hrdá, aj keď som si to priznala až teraz po rokoch, ale vlastne som to celé hodila na svojho najstaršieho syna, že ma zachránil on. Lebo vtedy, keď som zistila, že čakám prvé bábätko, tak som s tým definitívne sekla a vydržala som to až doteraz. Takže hovorím, že ma vyliečil on, on to aj vie a vždy to nezabudne priznať, že maminku som zachránil ja. Tak má také prvenstvo v zachraňovaní svojej maminky. Vraj, keď prídete na zastávku a zistíte, že autobus ide až o 10 minút, tak radšej idete peši. Ak nahradíme autobus úspechom v modelingu a hereckými ponukami, tak používate tú istú metódu. Idete úspechu v ústretí aj peši. Záleží, v akej životnej fázi sa nachádzam a v akom veku, pretože čím som staršia, tým viacej sedím doma a je mi to dobré. Také tie ísť v ústrety a byť ambiciózna a hľadať tie možnosti, tu už mám podľa mňa za sebou a som paradoxne radšej, keď mi nikto nevolá a mám kľud. Ale myslím, že ma to čoskoro prejde. Vraj sa okolo vás vždy motali takí muži, ktorí vás ponižovali, urážali, sľubovali, pili. Zadaní a psychicky narušení. Roky ste bojovali za svoje ženské práva, neschopná sa odpútať a odísť. Vraj, keď som stretla muža, ktorý bol milý a dobrý a odmietol sa so mnou hádať, prišiel mi podozrivý a nevedela som s ním žiť. Kedy sa to zmenilo? No, zmenilo sa to krátko predtým, než by som už asi sa psychicky zosypala, takže to je teraz nedávno po druhom rozvode, už konečne. Viete, niekto sa poučí raz, niekto sa nepotrebuje poučiť, lebo sa inšpiruje od ostatných príbehov a ja sa potrebujem 10-krát spáliť a konečne sa poučím, preto píšem asi tie knihy. Takže konečne nastal ten moment, že som si zmenila tie vzorce, pochopila som, uvedomila som si a povedala som si, tak to žiť nechcem a radšej budem sama ako znovu v nejakých emočných toxických vzťahoch. Toto poznám len z literatúry a z rozhovorov s krásnymi ženami. Sťažujú sa, že sa ich muži boja. Bol to aj váš prípad? Ja som si to nikdy nevšimla, že by sa ma báli, ale je pravda, že jeden psychológ povedal, že krásnych žien sa muži boja a tí, čo sa neboja, tak sú psychopati, lebo ich baví preskakovať tie zdi, ktoré tie ženy okolo seba vystavali. Takže ich to baví vlastne, ako takéto ženy získavať. Takže tí, čo sa neboja, sú buď psychopati, alebo sú to kamoši, ktorí našli odvahu a z kamarátstva vznikol vzťah. Ja hovorím vám, že úsmev neželanej ženy je strašnejší ako odmietnutie krásnej.
Vy keď vôjdete do miestnosti, tak aj úplným zúfalcom zablíka kontrolka. Ako sa dokážete takého dotieravca zbaviť tak, aby sa neurazil? Teraz mi dochádza, že možno je to presne tým, ako hovoríte, že sa ma muži boja, lebo mňa až tak ako nikto neoslovuje a nedotiera. Možno mám takú masku podvedomú, že som neprístupná. Aj mi veľa ľudí povedalo, že som taká neprístupná, ale vo vnútri je tam možno nejaký strach alebo obavy, alebo strach z nejakých komunikácií, aby som správne komunikovala a nebolo to také konverzovanie o počasí. Takže možno je to cítiť. No, je pravda, že na mojej tvári je všetko vidieť, tak možno aj tie obavy vyzerajú ako pozor, pozor, tá je neprístupná, tá by sa so mnou určite nebavila. Pritom opak je pravdou. Iba pár razy, ale radostne sme spolu telefonovali. A ja som cítil, že prechádzam detektorom. Vy analyzujete každé slovo, dokonca aj pauzy medzi slovami. Zachránila vás tá schopnosť niekedy pred nejakými chybnými krokmi? Áno, je pravda, že moja intuícia je veľmi, veľmi silná, ale ja som ju skoro nikdy nepočúvala. Až potom následne, keď som išla proti nej, tak som zistila, že aha, dobre, tak mala som to počúvať. A to boli také veci, ako nebrať si tohoto muža, alebo nenechať tamto auto stáť, lebo mi ho vykradnú. A povedala som si, že už som dosť stará na to, aby som išla proti tomu, skúsila ju počúvať a možno si ušetrila pár kníh, ktoré budem musieť potom napísať o tom, čo všetko neuveriteľné sa mi zase stalo. Takže ono to vyzerá, že ja to si vymýšľam, alebo to robím na schvál, takéto historky. To, čo zažije niekto za 5 životov, tak ja zažijem behom jednoho, ale naozaj to nerobím úmyselne, len proste idem proti svojej intuícii a potrebujem si niektoré veci ešte 10-krát overiť, aby som uverila, že aha, dobre, no tak toto asi je. Lebo skúsenosť, to je niečo, čo získame tesne po tom, ako sme to potrebovali. Áno, presne tak. O svojich pochybnostiach a omyloch a sebaliečení píšete svoje knižky. Povedal som, že sú vypredané a to hovoríme o 15-tisícových nákladoch. Kupujú ich rovnako ženy aj muži? O mnoho viac ženy ako muži. Ale stalo sa mi, že práve tých pár mužov, ktorí omylom na moju knihu narazili, tak mi potom napísali mail alebo dopis. Cítili také zvláštne emócie pri čítaní, že dokonca im kvaplo niečo na tú knihu, že to bola slza, že boli z toho v šoku. Takže možno i tých pár mužov, ktorí nájdu odvahu, tak v nich vzbudia knihy emócie, čo je vlastne úplne úžasné, že sa mi to podarilo. Aj u tých pár mužov. Keď nikde nemali taký šperk, ako ste si vysnili, tak ste začali vytvárať špeciálne šperky sama. Ako sa šperky robia, to tuším. Ale ako sa predávajú a komu? Je pravda, že naše šperky sú veľmi špecifické, lebo mnoho šperkárov alebo zlatníkov povedalo, že toto oni robiť nebudú, lebo to není zlatničina, lebo my robíme z neopracovaných prírodných kameňov. Takže dlho trvalo na začiatku, než sme našli niekoho, kto by s nami chcel spolupracovať. A ja som vedela, že práve keď to je takéto komplikované a všetci hovoria, nie, nie, to my robiť nebudeme, tak to je práve ono, čo bude fungovať. Takže nakoniec sa nám podarilo jednoho zlatníka nájsť a odtedy už sme asi 3 roky na trhu a odtedy už nás aj kopírujú a chodia, my chceme tento Ador šperk, takže je to vlastne strašne zaujímavé. Vždy ma takéto veci bavia, keď idem proti múru a väčšinou ma všetci odhovárajú od môjho nápadu a ja si ho ustojím, tak potom je to také ako príjemné, že sa mi to podarilo a aj keď vo mňa málo kto veril. A kiss on the hand may be quite continental, but daddy's best friend. Precestovali ste kus sveta. Mnohí ľudia o tom rozprávajú značením, žiaria im oči. Mňa prekvapilo, že ste o Japonsku, o Číne, o Mníchove alebo Barcelone hovorili úplne bez značenia. Niečo nevyšlo? Keď cestujete, tak je to vždy spojené za akých podmienok a s kým. A potom sú tie emócie buď pozitívne alebo negatívne. A ja som takto cestovala ako modelka a modelkou som nikdy nechcela byť. Takže som sa vlastne tam akože nechala prinútiť odcestovať. Ešte som v 18 rokoch, keď mi povedali, že letím do Japonska, tak som si nechala vytrhnúť krčné mandle, že určite nepoletím, lebo mám teraz takúto indispozíciu a povedali, nevadí, aj tak poletíš. A vlastne tým, že som bola taká bojazlivá a nechala sa ovládať, tak
dnes na to pozerám ako na takú tú skúsenosť, že som vtedy ešte nevedela povedať nie a mala som už. A presne ako som priletela do Tokia, tak si ma hneď merali, že či mám v pase 60, mala som 61, tak mi hneď povedali, že idem naspäť. Tak sa nado mnou potom zľutovali, že dobre, tak ešte si ju tu necháme chvíľku. A obdivujem každé mladé dievča, ktoré vôbec sa do toho pustí a vlastne si myslím, že na modeling by sme mali mať nejakú vnútornú zralosť, aby nás to nezničilo psychicky a hlavne potom aj to telo fyzicky tými poruchami príjmu potravy, lebo ak vás niekto berie ako tovar, ktorý si odmeria a nevyhovuje a pošle vás naspäť, tak to s vašim sebavedomím určite zakýva a zničí ho. Možno nie ste z toho cestovania znechutená, iba pravdovravná. Ako to bolo, keď ste išli s priateľom ako scenaristka do Číny? Tam som bola s priateľom, ktorý povedal, ideme do Číny, ale budeš hrať scenaristku a budeme sa tváriť, že nie sme partneri. A ja som bola v šoku, že prečo. A potom som až, keď sme tam prileteli, zistila, že on tam balí nejakú bohatú Číňanku a potrebuje hrať na ňu hru, že sme tam prišli ako tvorivý tým písať scenár o Číne. Vy si viete vybrať, chlapcov. Áno, áno. Ale tak ako zase mám o čom písať a možno raz napíšem scenár k úžasnému filmu, komédia, to bude určite. No a vlastne potom ja som taký pozorovateľ a pozorujem, že všetkého sú ľudia schopní, tak keď bežia za nejakou kariérou, peniazmi alebo úspechom už jen, tak toto bol jeden taký príklad. Takže ja som si po týždni kúpila letenku a odletela som naspäť. A potom som tam ešte nakrúcala jeden seriál, takže som zažila ešte aj ako pracovne Čínu. A to sú také fascinujúce zážitky, že tam sa proste žije úplne inak ako tu. A jete jedlo, ktoré ani neviete, čo je. Potom sa dozviete, že sú to nejaké netopiere, čo bola aj pravda, že sme tam jedli nejaké sušené netopiere. Tak to boli tie vaše netopiere. No, konečne no, ja som to nepritiahla. Tak je to vtipné, ako potom je vám trošku zlé, no. Na svojom prvom veľkom koncerte ste si vraj zabudli noty doma a zistili ste to v momente, keď ste sa posadili za klavír. A hovoríte, začala som s absolútnou vášňou hrať to, čo ma v tom momente napadlo, len aby to nikto nespoznal, že som stratená. A ľudia tlieskali. Tlieskali tej zvláštnej vášnevej disharmonickej skladbe. Robíte to aj bez klavíra? Ja to robím aj bez klavíra. A tam to bolo ešte trošku také, že v tom hľadisku sedela moja mama. A moja mama vždy chodila na moje koncerty klavírne a keď sa mi niečo nepodarilo, tak sa so mnou nerozprávala trebárs týždeň. Takže teraz to bol skôr taký, musím to prežiť, inak budem mať doma peklo. Takže ja som v tom strese a tréme, ja som tie noty nepotrebovala, lebo ja som to vedela naspamäť. Ale ako som tam tú mamu videla v tom hľadisku, tak som to všetko zabudla. Takže som vedela, že buď utečiem, alebo proste sa tam zachránim a niečo si vymyslím. Takže som tam naozaj veľmi herecky predviedla úplne úžasné D-mol, C-mol. Moja pani učiteľka na klavír bola úplne v šoku, ale naozaj ľudia nič nepoznali, lebo to bolo tak príšerné ako mnoho ostatných skladieb, ktoré sú neúplne pochopiteľné, takže ľudia tlieskali a ja som to prežila. Moja mama si tiež nič nevšimla. A takto mi to vlastne fungovalo celoživotne, ale ja sa do toho nedostávam dobrovoľne. Väčšinou sú tu nedobrovoľné zážitky, ako napríklad, keď na strednej škole hľadali prekladateľku z angličtiny do slovenčiny. A ja som sa prihlásila, lebo som vždy sa hlásila do takýchto vecí, ktoré ma zaujímali. No a zistila som, že som mala pre obecný úrad prekladať, prišiel pán odborník na ekologické odburávanie odpadov a čističku odpadov. A ja som anglicky skoro vôbec nevedela, takže sme tam sedeli u toho stolu, pán starosta a 10 ďalších jeho asistentov a tento sympatický pán z Norska a rozprával o tých ekologických odpadoch, čiže vyššia angličtina. A ja som sa tvárila veľmi sofistikovane, že všetkému rozumiem a potom som si vymýšľala ten preklad. A oni tak ako kývali tom hlavou, že zaujímavé, zaujímavé. Takže to nedopadlo, ekologická čistička v Mijave nebola. A ten pán z Norska potom pochopil, že mu vôbec nerozumiem a bol úplne zlatý a povedal, bola ste akože úžasná, tu máte 1000 korún, čo bol môj najvyšší honorár, aký som kedy dostala v tom veku, v tých 16. A hovorím si, teda ja som to teda prežila. A myslím si, že toto bola taký tá predpoveď toho, že raz budem dobrá herečka, lebo sa vyhrajem zo všetkého a nikto nič nepozná, že mi to nejde, alebo že ničomu nerozumiem. V knižke sa zverujete, že ste od mnohých mužov utekli, a mnoho mužov utieklo od vás.
Hovorili ste, že na vás nemajú, že to je náročné, že vás nemôžu milovať viac, že chcete veľa. A tak ste prijali, že vaša vášeň je váš handicap, že je ako drevená noha, s ktorou sa nedá tancovať. Ale myslím, že tancujete aj na tej jednej nohe výborne. Ale povedali ste, že musíte svoju vášeň vytesniť a zabudnúť. Podarilo sa? Ja myslím, že nakoniec sa všetkým podarí dospieť a hlavne to tak psychicky zocelnieť. Takže ja myslím, že sa mi to konečne tesne pred 40-tkou podarilo, že som prestala hľadať tú záchranu života od niekoho iného a to, že ma niekto bude bezmezne milovať. Proste som sa len tak povedala, že to zvládnem, aj keď tu nikto taký nebude. A dala som si trošku viac tej lásky, alebo viac tak som si akože povedala vlasti, si v pohode, dokázala si toho veľa, máš byť na čo hrdá, už sa ukludní. Takže to mi veľmi pomohlo si toto uvedomiť, takže je mi aj viac lepšie sama so sebou. Mám rada, keď tu nikto nie je. To sa zmenilo veľmi, lebo som vždy chcela byť obklopená niekým, kto ma bude mať rád. A myslím si, že tým sa veľmi zmenili aj moje vzťahy a naopak išli do opačného protipolu, že všetkých vyháňam ako nie samozrejme od seba, ale len choď niekam na pivo, choď za kamošmi, ja v tú chvíľku chcem byť sama, je mi tu dobre. Nechcem byť žienka domáca a už s tebou, ale bez teba nie. Ja som takého hostia, ako ste vy ešte nemal. Vy ste ako mydlo vo vani. Zo všetkého sa vyšmyknete. Vy ste povedali, že sa tešíte na vrásky, že aspoň už nebudete hrať tie čisté, naivné blondinky. Áno, tie ma veľmi iritujú, lebo viete, oni si vás vyberajú. Aha, počkajte, je tu pekná, krásna, milenka, manželka. O koho zavoláme? Zavoláme Vlastinu Sládkovú. Tá stále vyzerá ešte dobre. Ale ja takéto role už neberiem, pretože predsa len keď niečo robím v živote aj nakrúcam alebo ostatné veci, tak musím v tom mať nejakú hĺbku alebo vedieť, prečo to robím, aký zmysel mi to dáva. A u herectva je to teraz dvojnásobne, že ak si mám vybrať nejakú rolu, tak musím ísť do nejakej hĺbky, musím vedieť, prečo tú rolu chcem točiť, či je dobrý scenár, či to niečo divákovi dá, alebo len klžeme po povrchu a potom ma to vlastne nebaví, je to pre mňa strata času. A tú prvú vrásku už máte? A tešíte sa jej? Ja mám najradšej tie od smiechu. Tých sa nechcem zbaviť nikdy. A teraz sa mi urobila od smiechu taká hlboká na brade. Vyzerá to ako dvojitá brada. Možno to aj dvojitá brada je. A s tou som trošku bojovala. Si hovorím, že no tak to je tak ako, taká dosť hlboká. Ale potom si hovorím, veď tak sa často smejem, tak nech tam je. Viete, kto má najúžasnejšiu vrásku na svete? Iva Janžurová. Ona má pod nosom vrásku, ktorá vyzerá ako usmievajúce sa ústa. Všimnite si to niekedy. Áno, viem, áno. Veľmi sa mi páčilo, ako ste opisovali svoju prvú skúsenosť s filmovaním. Zaskakovali ste za akúsi chulostivú herečku a v žltých minišatičkách úplne bosá ste behali 50 krát po lese z bodu A do bodu B, pričom vám do tváre mierila požiarna hadica a striekala silný prúd a vytvárala dojem dažďového uragánu. Hlavná herečka toto proste podstupovať nechcela, ale samozrejme, ako som bola vtedy ešte veľmi naivná, tak som uverila, že to je proste rola pre mňa a že sa čakalo celú dobu na mňa a že sa na ňu tak podobám, že nikto iný to byť nemôže. Ako to bolo také pekné zaobalené tie reči, tak som sa rovno aj do toho pána režisera zamilovala a zobrala som si ho za muža. A to tak definuje také moje celoživotné, naivné nastavenie, že svet je krásny a všetci sa majú radi a všetci majú radi mňa. A teraz som sa opýtala svojho priateľa, myslíš, že ma majú ľudia radi? A on povedal, no len tí, čo ťa nepoznajú. Tak som povedala, tak ďakujem. Keď vám raz kozmetička v Prahe povedala, bude to 12,20, tak ste nevedeli, koľko máte zaplatiť. Pre slovenské ucho máte perfektnú češtinu. Myslia si to o vás aj Česi? Česi si to o mne myslia a vôbec nevedia, že som Slovenka. Potom je to horšie, keď prídem na Slovensko, takto po roku z Čiech, z Prahy. A mám rozprávať po slovensky, tak stále počúvam, ty si jak tá Verešová, Rolincová. A prečo? No, lebo tak sa to nedá počúvať. To ma vždy mrzí, že to nepočujem a potrebujem sa adaptovať na Slovensku. Ale je pravda, že som sa naučila aj český pravopis, ktorý mi robil dlho problémy.
A teraz už viem písať aj česky, aj slovensky, dúfam, že bez nejakých zásadných chýb. Ale tie číslovky tým stále robia problém, lebo oni hovoria 25. A ja vždy co to je 25, to je koľko, prosím vás? A 37 a vždy si to musím vizualizovať, aby som si predstavila, čo vlastne myslia tí blázniví Češi za číslo. Vy popisujete, že väčšina toho, čo sa vám odohráva, je náhoda a nehoda. Ale tri deti, to už nie je ani náhoda, ani nehoda. Aká ste matka? No, tak jeden je v puberte, takže ten by vám povedal, že je strašná. Lebo všetko, čo ja robím, a on v tej puberte to vníma tou optikou, že to je všetko naprd a že neviem, prečo tu je. Takže máme také dialógy, že tak môže sa odsťahovať, ísť bývať niekam inám. Alebo môžeš ísť dnes do školy autobusom, nemusím ťa viesť autom. Takže to sú také veľmi dramatické dialógy, ktoré viem, že čoskoro prejdú, dúfam, že čoskoro. No a potom u toho prostredného, ten je taký hyperaktívny po mne, takže zakopne aj na rovine a rozsekne si ústa, tak tomu stále hovorím spomal, spomal, hovor pomalšie, nerozumiem ti, ale vždy si hovorím, ako keby som hovorila sama k sebe, spomal, spomal vlastina, takže sa nemôžem na neho ani hnevať. A najmladší štvoročný, ten je presne v takej tej veľmi múdry, všetko môže okomentovať, na všetko má názor a keď mu povieš, bej si vyčistiť zuby, tak ty tisíckrát povieš, že nejde a nepude a nechce. Takže s každým inak musím komunikovať, som z toho občas vyčerpaná a koktám a mením im mená, ako moja 90-ročná babička. Takže matka som asi dosť taká intuitívna a dosť často zúfala. Režisér Miloš Forman raz povedal, kdybych sa ešte jednou narodil, začal bych úplne inak, ale skončil bych stejne. Ľutujete niečo z minulosti? To ani nejde, neľutujem. Neľutujem, aj keď by som všetko teraz už urobila inak, lebo mám tú skúsenosť, tak by som nebola takto skúsená, ako som teraz, keby som si to neodžila. Takže neľutujem ničoho, aj keď viem, že určité veci som mohla urobiť inak. Píšete takú novú knižku? Áno, mám dve vety. Mám dve vety a to znamená, že už je tam tá chuť a hľadám takú tú inšpiráciu, že väčšinou, keď idem niekam si treba sadnúť na záchod, tak ma niečo napadne, ale vtedy to zrovna nemôžem napísať a keď prídem zo záchoda, tak už to zabudnem. Ale už sa tam niečo rodí, už sa tam niečo derie na povrch a myslím, že čoskoro to vznikne. Tri deti, to je veľmi úctyhodné, trio. Ale aj kvartet by potešil. Najmä, ak by to bolo dievča, aby bolo o jednu krásavicu viac. Chcem vám poďakovať za vaše knižky a za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne, bolo to príjemné. Mojím dnešným hosťom bola Vlastina Svátková.